Odpovedať na správu všetkým pomocou grafického tlačidla v štandardnom paneli nástrojov. Kliknem do správy, na ktorú chcem odpovedať všetkým a kliknem na grafické tlačidlo Odpovedať všetkým v štandardnom paneli nástrojov. Otvorí sa mi dialogové okno, kde do textového poľa so správou na pozícii kurzor napíšem text a správu odošlem všetkým pomocou grafického tlačidla odoslať.